ako tak žijeme, všimneme si, že ľudia žijú v konflikte s druhými ľuďmi. Teraz sa nemyslí, že vždy, ale je to ako nič v pozadí, ako nejaký princíp. Proste žijeme v konflikte, hádame sa, hneváme sa, stále meníme svoje názory neustále medzi sebou, hej, ako v zmysle hádky, myslím a tak. No. A proste žijeme v konflikte. Teraz, čo ten konflikt spôsobuje? Ide o to, že riešim to zo svojho pohľadu. Proste nastane nejaký problém, ja to vidím zo svojho pohľadu, druhý má na to zase svoj pohľad, svoju pravdu, hej? A tuto vzniká konflikt. Ja vidím len to svoje a ten druhý vidí len to svoje a obidvaja bojujeme o tú svoju pravdu. Skutočná pravda je niekde v strede. Ide o to, aby som ja, ktorý sa pozerám na vec svojimi očami, hej, aby som sa vedel pozrieť na tento konflikt, na túto hádku, na ten hnev, aby som sa vedel pozrieť na tú vec očami toho druhého. Vidieť tú jeho pravdu, vidieť celý ten jeho pohľad. A keď toto vidím, ak viem pochopiť druhého, hej, nechápem ho preto, lebo vidím len seba a to svoje. Ale ak ho viem pochopiť, tú jeho pravdu, hej, ten jeho pohľad na to, tak ten konflikt sa stratí. A to preto, že ho chápem. A chápem ho preto, lebo sa viem pozrieť na to jeho pohľadom, jeho osobnou pravdou.